dneska si so bratom idem zahrať toto Teamwork Obby. A už tu sa spavnul aj môj brat. Takže idem mu podržať a on ide teraz. Poď. Drž mi to. Tak, teraz zase ideme držať toto. Toto je celkom easy. Až na to, že niekedy sú tam fakt ťažké veci a na konci sa musíš byť, ale to predsa my zvládneme. Však, Branko. Toto je jedno z tých ľahších Teamwork Obby. No, sú aj ťažšie. Čo? Že sú aj ťažšie. No hej, sú aj také ťažšie. Nie, ty mi drž. OK. Počkaj. Dobre. OK, idem. Minule to dopadlo tak, že som sa 8-krát spavnula, takže radšej brat bol taký. Už nám tu zapli rebríček, takže idem. Nie, budeme hrať len my dvaja. Nikomu to nebude ešte inému držať. Ak niekto iný pôjde, no tak to daj preč. To zelené. No poď. Takže my ideme hrať. Verím jej, poď. Len my dvaja, takže... Držím to. Ja tam budem skákať. Nie, ja budem skákať. Budem ti hovoriť farby. Modrá. Zelená. Žltá. Hovor mi farby. Čo máš? Modrá. Zelená. Dúfam, že nespadneš. Neviem, čo. Podľa mňa tie hlavy sú najťažšie. Ktoré hlavy myslíš? Čo musíme skákať vlastne, vieš. Budeš mi to držať? Čo? Sakra, počkaj. Oh my god. Dám si to takto. Oh my god. No, Ja už to mám. Modrá, modrá. Žltá. Zelená. Asi teraz červená však. Modrá. Žltá. A červená. Už ťa vidím. OK. Teraz prosím ťa, budem ti to držať ja, OK? Poď. Modrá, prosím. Červená. Žltá. Zelená. OK, poďme. Modrá. Žltá, teda červená. Žltá. A zelená. OK. Nie. No. Tu skočím. Drž mi žltú. Prečo? Drž žltú. Nie, budem ti normálne, aby si to nepokazil. Ja to nepokazím. Nie, poď normálne, hovorím ti. Krátim si, ok. Sorry. Chce sa hrať na neviem koho. Že to preskočí, ale ja predsa nezomriem kvôli môjmu bratovi, by sme išli od začiatku. Toto je také kratšie. Bude modrá, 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 modrá. Daj si. OK. Tam buď.
teraz posledný krát. Poďme. Jasne. OK, máme to. No, daj. No. Poď. No poď, musíš na mňa skočiť. Dobre, držím. Poď. Musím mi zabiť dvere. Poď rýchlo. Počkaj, musím počkať, kým to pôjde od začiatku. Poď. Mám to. OK. Sakra, kde máme ísť? Tu ne? Za mnou poď. Bludisko toto. OK. Mám kľúč, vezmi si ho aj ty. Tak asi nič, no. Nemám kľúč. Dobre, poď, otvor. OK. Ty to vieš, Vezmi takže... tú rúžovú. Sakra, kde je rúžová? A to sa nedá, tak idem dole, počkaj. Aha, toto tu. Idem ti vyrobiť farby. Modrá. Zelená. Žltá. Červená. Modrá. Podrž. OK. OK, poďme. Poď. Okay. Toto je celkom hard. Takže tam musíš dávať fakt pozor. Ja dávam pozor, neviem čo. A ja to potom budem musieť preskočiť tiež, takže super. Tak vieš, už máme 4000 za koľko peniazí. OK, podrž mi, prosím ťa, červená. Modrá. Modrá. Červená. Vlastne striedačka. Modrá. Červená. OK, poďme. Počkaj. Imo, dupí. Tu. Skoč mi na hlavu. Ale to som si mohol toto a to... Poď. Podrž mi. OK. Budem ti držať. Drž mi. Držíš poriadne. Považ sa stadiaľ teraz skočiť. Musím na chvíľku na konci. Poď. Kde si? Na začiatku? Nie na začiatku, to musím vám preskočiť. Ešte Okay. to musím preskočiť ešte raz, takže... Poď, iba skáč. Je to easy. Super. Skoč. OK. Poď. Teraz to musíme držať dve. Ideme na tom je. Toto. Ide to po mne. Do toho sa trafaj. Trafím sa. Tak sa trafaj. Ide to teraz po tebe. Poď. No, Po mne. Nie, po deťoch. Dávam mu solidne teraz. Poď, musíme sa teraz potrafať. Pozor. Musíme sa teraz potrafať. To zabil? Nie. Jedet. Super, máme to. OK.
Poď, Kde? tu. Aha. Uj. Máme to. Takže toto bolo kratšie videjko, ale ak chcete, no tak môžete sa pozrieť na naše video z Grow Garden. A ďalšie video vyjde zase zajtra, tak pa. Pa.